do roku 2022 Ruská federácia chodila vo veľkom do Európy. Predsa 150 miliardový národ chodil na dovolenky. Chodili aj do Európy a prevažne chodili do Európy. A ty morho, hoj morho, detvo tvojho rodu, môjho rodu, kto kradmou rukou siahne na tvoju slobodu. A čo i tam dušu dáš v tom boji divokom? Morty len a vol nebyť ako byť otrokom. Jak to bolo v jednom filme? Dávam bolševikovi 5 rokov? Dávam Európskej únii 5 rokov. Možno 4. Toto je 10 eur. A toto je, priatelia, 1000 rublov. Hodnota v roku 2022 bola presne taká istá. Potom prišiel rok 2023 a žiaľ, toto je 10 eur a toto je 850 rublov. To bol v roku 2023, 850 rublov. Rubel klesol. Priatelia, ale máme dnes rok 2026 a je to asi následovné. 10 eur. $1250 rublov. Takže ekonomika Ruskej federácie musím otvoriť psovi, lebo ako si pochopil, že už som doma a že by som tu mal otvoriť. Poď. Sa zobudil. Zlatý život. Takže áno. Sankcie fungujú a fungujú v prospech Ruskej federácie. Toto je matematika. Máme tu aj taký bojový pokrik z tej básničky. Morho, kríkla družina slovenská odrazu. A meč zasvietil v pesti každému víťazu. Mám tu, priatelia, jednu požiadavku na premiéra Roberta Fica a hlavne ministra školstva, pána Druckera. Mám tu pána, dobrý deň prajem, môžete sa predstaviť. Dobrý deň, volám sa Miroslav Iliáš, som jeden z vedcov, ktorý pracuje v Spojenom ústave jadrových výskumov v Dubne. Drucker, pozdravujú ťa naši slovenskí vedci v Dnipre. Chups, chybička sa zroutila. Pán Maďar, susedíte kurva so Slovenskom. Na východe s Rakúskom, po mojej strane, na západe s Rakúskom, na východe s Maďarskom, s Ukrajinou a dole Slovinsko, Chorvátsko, Srbsko. Morho, priatelia.